Vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska sa budeme rozprávať s horským záchranárom z oblastného strediska Donovaly. Tak si poďte vypočuť tento zaujímavý rozhovor. K práci na horskej službe som sa dostal informáciu od kamaráta, že sa uvoľnilo jedno miesto, bolo to v roku 1995. Tak som prišiel, spýtal sa a povedali, že skúsia a doteraz skúšajú a hádam sú spokojní. Keď som robil školu, pomaturitné štúdium zdravotníckeho záchranára, čiže to bolo asi vo veku 19 rokov, kedy sa mi tá cesta tak ukázala a už som si tak za ňou potom tak sa snažil ísť. Prvé dni áno, hej, odohrávali sa hlavne na horskej službe ešte vtedajšej. Ešte som nemal úplne všetky vzdelania, ktoré som mal mať na to, aby som mohol ísť do terénu, takže bol som hlavne na horskej, na dispečingu a bolo to niečo, čo sa mi splnilo, takže bol som nadšený a teším sa z toho. Neprišiel som na to, že čo to spôsobuje, tú úrazovosť, pretože je to nevyspytateľné, či počasím, či nejakou návštevnosťou, lebo môže byť krásne a nie žiadny úraz, môže byť 1000 ľudí na kopci a nič, a niekedy stačí jeden a ten má ten úraz. Proste je to nejak napísané niekde a deje sa to mimo. No je to u nás tak, že je viac možností. Buď teda, ak má niekto číslo priamo na oblastné stredisko na dispečing, môže si zavolať, alebo centrálne číslo 18300, kde zavolá do Vysokých Tatier, kde je náš centrálny dispečing, kam potom prepnú na príslušné oblastné stredisko ten hovor. Cez deň momentálne to máme spravené tak, že počas týždňa nás je 7, a cez týždeň, teda cez víkend nás je 5 plus 8 dobrovoľní záchranári v rámci celej Veľkej Fatry. Čiže máme pôsobiska na Donovaloch, na Skalke, na Martinských holiach a aj na Maline Brde. Celkovo v horskej službe úplne neviem, pretože sú aj iné oblasti, ale za Veľkú Fatru teraz ani to presne neviem, či je okolo 70 ľudí činných dobrovoľných členov vo Veľkej Fatre. Na Donovaloch stredisko lavinovej prevencie nemáme, máme ho centrálne, momentálne je tak, že bolo v Liptovskom Hrádku, teraz sa presťahovali do Žiarskej doliny. Sú tam tiež nejaké reorganizačné zmeny, ale centrálne funguje za Horskú záchrannú službu. Kurzy sa robia, dá sa objednať, dá sa dohodnúť s vedením a určite, keď je väčší počet, dá sa dohodnúť. Smutné príbehy sú väčšinou tie, ktoré nekončia šťastne, hlavne pre tých pozostalých. Sú a ostávajú tak v pamäti asi na celý život. Myslím, že každému záchranárovi v pamäti. S tým sa musí každý nejak tak vysporiadať, lebo nie sú to príjemné chvíle. A tie veselé bývajú, keď napríklad v tomto období, ako sme sa rozprávali, sú to tie kliešte a bývajú na rôznych miestach a tí záchranári z rôznych miest ich vyberajú tým, či pánom alebo dámam, je to jedno. Takže aj to sú také veselé, však všetci sa tak nejak poznáme, takže to sú tie veselé. Je ich dosť, celkom dosť. Nebolo toho tak ako v minulosti. Ten charakter úrazov sa mení a vidím to, že boli niekedy zlomení, potom boli, keď sa trošku stredisko zmenilo tými možnosťami, že prišiel technický sneh, zjazdovky sa zrýchlili, boli veľmi, veľmi vážne úrazy. Teraz za posledné obdobie a posledné zimy je to zase lepšie. Nie je tak veľa tých úrazov takých vážnych.
z čoho sa tešíme. Čiže vidno, že tá prevencia aj z našej strany, zo strediska, ale aj tí ľudia tak dozrievajú, čo myslím, že je dobré. Vybrať sa na túru. Každý sme nejaký somatotyp, každý sme iný, takže každý by si to mal tak zvážiť, na čo mám, na čo nemám aj v tom dni, lebo tento deň nemusí platiť o týždeň, ako sa na to cítim. Čiže vybrať si tú túru adekvátnu mojim schopnostiam alebo najslabšiemu človeku v tej skupine, ak teda chceme všetci spolu. Počasie, ja si myslím, že ani ten dážď, ani ten vietor, dokonca ani tá noc nie je prekážkou. Čo ja vidím sám za seba, čo pociťujem, to sú blesky. Je to živel, ktorý je nevyspytateľný, nevieme ho ovplyvniť a tam treba byť fakt opatrný. Kedy sme boli výberová organizácia a momentálne sa stávame, nechcem tak dehonestovať, ale už pomaly aj náborová. Je v podstate menší záujem o túto prácu, ako niekedy bol. Takže my sme strašne radi, keď prídu aj mladí, ale aj starší medzi nás, medzi dobrovoľných a chcú pomôcť. A nemusí to byť úplne na celý život, ale aj na nejaké obdobie sa tešíme a stačí nás len osloviť a my ich nasmerujeme. A vždy to robíme tak, že tých ľudí najprv začleníme do takej čakateľskej línie, kde sami otestujú, či vôbec chcú robiť v takomto kolektíve, či na to majú fyzicky, možno aj psychicky, možno aj eticky. Ja neviem, proste niekomu môže vadiť niečo, hej. Takže to je také obdobie leto, zima, kedy vidia sami na sebe aj ten kolektív, ktorý ich možno príjme alebo nepríjme, či na to majú. Ale pod Horskú záchrannú službu patrí kinológia. Je na to človek, ktorý sa stará o túto kinológiu v rámci organizácie. Čiže od toho v podstate až narodenia toho šteniatka až po jeho umrtie sa stará organizácia. Výcvik podľa mojich informácií je tiež trošku individuálny, ale zhruba 2 až 2,5 roka, pokým ten psík je na takej úrovni, aby proste samostatne pracoval a podával výkon, ktorý od neho požadujeme. Áno, momentálne musím sa zamyslieť, 3 psíkov, služobných psíkov, a je to člen, ktorý musí byť či v noci, keď sa niekto hľadá na patraciach akciách, alebo aj cez deň, keď je niekto stratený, nielen v horských oblastiach, v zime samozrejme sú to tie lavíny, kde je to veľký pomocník, takže my tých psíkov veľmi potrebujeme. Pre mňa taká srdcovka je to práve Krížna, na ktorú sa dívam. Je to tá oblasť, ktorá myslím, že pre mnohých aj z Banskej Bystrice je taká srdcovka. Potom je to krásny kopec Rakitov, alebo Kremnícke pohorie je pre mňa veľká srdcovka, či v zime alebo v lete. Na bicykel, na bežky, alebo je turistika. Nech len chodia do tej prírody, nech sa tešia. Samozrejme, nech sa správajú tak, ako sa máme správať v prírode, lebo tá príroda nám to potom vráti.